Veľkoobchod Sport, veľkosklad pre rybárske a športové potreby, zabezpečuje dovoz kvalitného rybárskeho náradia svetoznámych značiek. V ponuke je viac ako 20 000 produktov, všetko nakúpite na www.rybarovraj.sk za výhodné ceny priamo z tepla domova. Yellow Zombie, najovocnejšie pokušenie v histórii Boilies, obsahuje iba prírodné zložky, skutočné kúsky ovocia pre chrumkavý efekt, sladký ovocný nektár namiesto umelých sladidiel, vo vode účinkuje okamžite. Ruby-duby, prírodná potrava s hrubými zložkami, čo viac si kapor môže prijať. Boilies s kúskami rýb a kreviet pre chrumkavý efekt. Skutočný rybí olej namiesto umelých aróm, účinné okamžite po nahodení. Rybka v dipe garantuje jeho prirodzený a rýchly účinok na veľké kapry. Ste kus chlapa a v bežnom spacom vaku sa necítite pohodlne? Toto je mega veľký spacák od firmy Tandem Bites. Phantom Big One má totiž neuveriteľných 235x116 cm. Ide o profesionálny spací vak s tepelnou izoláciou zdutých vlákien, vhodný aj do najväčších tepelných extrémov. Radical Combat 4 signalizátory s bezdrôtovým príposluchom v profesionálnej kvalite, spoľahlivé, odolné voči striekajúcej vode a iba za 164 €. To je ponuka, ktorá určite stojí za zváženie. Dodávajú sa v praktickom kufríku. Doslova hitom medzi kaprármi sa v minulom roku stali kaprárske prúty Zebco Cool Carb dodávané v akcii 1+1. Dva trojdielne kaprárske špeciály v dĺžke 3,6 metra s akciou 2,75 libry iba za 48 €, alebo dva karbónové štíhle kaprárske teleskopy s transportnou dĺžkou iba 96 cm za necelých 67 €. To sa skutočne nedá odmietnúť. Sonar Lowrance HDS 5 druhej generácie s ovládaním v slovenčine s neuveriteľne reálnym 3D zobrazením sveta pod vodnou hladinou. Spolu s transportnou taškou HDS Profibox, digitálnou mapou Španielska s legendárnym Rio Ebro akumulátorom a 2 inštruktážnymi DVD a teraz navyše s nafukovacím člnom Albastar Delta 210. Komplet iba za 1106 €. Toto všetko a o mnoho viac nájdete iba na www.rybarovraj.sk.